Zdravím vás, moje meno je Samuel a dnes vám predstavím štýlový rodinný crossover D4, ktorý pod svojou prednou kapotou ukrýva úsporný naftový motor, 8-stupňovú automatickú prevodovku a pohon prednej nápravy. Priestranný interiér ponúka takéto športovo pohodlné kožené sedadlá, plne digitálny prístrojový panel informujúci o všetkých podstatných údajoch, centrálny dotykový displej ponúka ovládanie klimatizácie, navigáciu, samozrejmosťou je aj pripojenie smartfónu pomocou Bluetooth. V tomto prípade nechybajú ani asistenčné systémy ako udržovanie v jazdnom pruhu a asistent núdzového brzdenia. V prípade, ak by ste chceli asistent pre udržovanie v jazdnom pruhu deaktivovať, spravíte tak týmto tlačidlom a v menu si môžete systém buď deaktivovať alebo aktivovať. V elektricky ovládanom batožinovom priestore nájdeme v prípade nehody povinnú výbavu, a v prípade defektu nájdeme pod dnom batožinového priestoru opravnú a dofukovaciu sadu. V prípade, ak sa vám stane dopravná nehoda alebo škodová udalosť, vždy v prvom rade, ak je to potrebné, kontaktujte záchranné zložky a s následným riešením vzniknutej situácie vám môžu pomôcť kontakty uvedené na našej asistenčnej nálepke. V prípade, ak vám auto signalizuje nedostatok niektorej z prevádzkových kvapalín, vždy túto kvapalinu bezodkladne doplňte. V prípade DS4 sa všetky prevádzkové kvapaliny doplňajú pod prednou kapotou, ktorú otvoríte potiahnutím plastovej páčky. Prednú kapotu už máte teda odistenú, stačí ju otvoriť potiahnutím páčky. A jednotlivé prevádzkové kvapaliny sa pod prednou kapotou doplňajú následovne. Kvapalina do ostrekovaču, chladiaca kvapalina, motorový olej, brzdová kvapalina. V prípade nejasností pri doplnení prevádzkových kvapalín vám určite môže pomôcť užívateľská príručka umiestnená v priehradke pred spolujazdcom. To je z mojej strany na teraz všetko, ja vám želám veľa šťastných a bezpečných kilometrov a vy si nezabudnite pred koncom zmluvy zarezervovať ďalšie nové auto.